Kapitola 4. Ach Bože, pripadá mi také ťažké naložiť si opäť na chrbát bremeno a kráčať ďalej. Vzdychla si Meg ráno po večierku. Sviatky sa skončili a po týždni plnom zábavy nebolo pre ňu ľahké vrátiť sa k povinnostiam, ktoré nikdy neobľúbovala. Keby tak Vianoce alebo Nový rok trvali stále, nebolo by to fajn? Poznamenala Joe a onúdene zívla. Z toho by sme nemali ani z polovice takú radosť ako teraz. Ale znie to pekne. Organizovať malé pohostenia, bankety, chodiť na večierky a voziť sa v kočiari, čítať, odpočívať a nemusieť pracovať. Vždy som závidela dievčatám, ktoré takto žijú. Páči sa mi prepich. Povedala Meg a rozhodovala sa, ktoré z dvoje obnosených šiat vyzerajú menej obnosene. Nuž, my na to nemáme, takže koniec vňukaniu. Batohy na chrbát a ideme sa ďalej plahočiť tak veselo, ako to robí mamička. Teta Maršová mi pripomína hrozného morského starca z príbehov 1001 noci. No myslím, že ak sa tento batoh naučím nosiť bez toho, aby som sa sťažovala, napokon ho úplne stratím, alebo sa stane takým ľahkým, že ho ani nebudem cítiť. Táto myšlienka sa Joe zapáčila a zlepšila jej náladu. Meg sa však veru nerozveselila, lebo jej bremeno v podobe 4 rozmaznaných detí sa jej zdalo ťažšie než kedykoľvek predtým. Nenašla v sebe silu ani na to, aby si ozdobila šiju modrou stužkou a vlasy učesala tak, ako jej to najviac pristalo. Na čo sa mám usilovať vyzerať pekne, keď ma neuvidí nikto okrem zlostných skrčkov a nikomu nezáleží na tom, či som pekná alebo nie? Hundrala a nahnevane zabuchla zásuvku. Budem musieť drieť až do konca života a len sem tam si užijem trochu zábavy. Stane sa zo mňa stará zatrpknutá ženská, pretože som chudobná a nemôžem si užívať ako iné dievčatá. Tomu sa hovorí smola. Meg zišla dolu s ublíženým výrazom na tvári a pri raňajkách jej vôbec nebolo do rečí. Všetky dievčatá boli akési mrzuté a uhundrané. Bet bolela hlava, polihovala na pohovke a snažila sa rozptýliť hrou s mačkou a 3 mačiatkami. Amy prskala, pretože nebola pripravená do školy a nemohla nájsť galoše. Joe si naschvál popiskovala a robila pri odchode rámus. Pani Maršová dopisovala list, s ktorým sa ponáhľala na poštu a Hannah mala protivnú náladu, pretože nerada ponocovala. Svet nevidel takú protivnú rodinu, vykríkla Joe. Stratila nervy, lebo prevrhla kalamár, roztrhla si obe šnúrky do topánok a nechtia si sadla na klobúk. Ty si najprotivnejšia zo všetkých, odsekla Amy a slzami zmývala nesprávny výsledok výpočtov na svojej školskej tabulke. Bet, ak nezavrieš tie príšerné mačky do pivnice, dám ich utopiť. Zvolala rozhnevaná Meg a usilovala sa zbaviť mačiatka, ktoré sa jej vyšplhalo po šatách na chrbát a zaseklo sa presne na mieste, kam nedočiahla. Joe sa smiala, Meg nadávala, Bet orodovala za mačky a Amy bedákala, pretože sa jej nedarilo vypočítať, koľko je 9x12. Dievčatá, buďte chvíľu ticho. Musím to poslať rannou poštou a vy ma svojim reptaním rozptylujete. Zvolala pani Maršová a preškrtla vo svojom liste už 3. vetu. Na okamih sa všetky upokojili. V tom však vošla Hannah, položila na stôl 2 horúce záviny a vypochodovala von. Tieto záviny boli rodinnou tradíciou a dievčatá ich volali rukávniky, pretože iné nemali a keď bolo ráno zima, horúcim pečivom si zohrievali uzimené ruky. Nech bola Hannah akokoľvek zavalená prácou alebo nevrlá, nikdy ich nezabudla upiecť. Pretože cesta bola dlhá a neradostná, chudence dievčatá nemali na obed nič iné a zriedka sa dostali domov skôr ako o 2:00. Pomaznej sa s mačičkami, Betty, nech ťa prestane bolieť hlava. Dovidenia, mamička. Dnes ráno sme síce poriadne potvorky, ale keď sa vrátime domov, budú z nás hotoví anjeli. Tak už poď, Meg. Joe odsúpkala preč s pocitom, že pútnici sa nevydávajú na cestu tak, ako by mali. Kým zabočili za roh, obzreli sa za mamou, ktorá vždy stála v okne, kývala im a usmiala sa na ne. Celý deň bez tohto rituálu by azda ani nezvládli. Či mali dobrú alebo zlú náladu, posledný pohľad na mamkinu tvár ich rozohrial ako slnečné lúče.
Keby nám dnes mamička pohrozila pesťou namiesto letmého vzdušného bosku, zaslúžili by sme si to. Na celom svete sa nenájdú nevďačnejšie mrchy, ako sme my. Zvolala Joe, ktorej brudenie v snehu a ostrý vietor prinášali kajúcne uspokojenie. Nepoužívaj také hrozné výrazy, ozvala sa Meg, zababušená do šálu ako mníška, ktorú omrzel svet. Mám rada pekné, silné slová, ktoré niečo znamenajú, odvetila Joe a pridržala si klobúk, ktorý sa jej urputne usiloval odletieť z hlavy a získať slobodu. Sebe nadávaj ako chceš, ale ja nie som ani potvora, ani mrcha a nechcem, aby si ma tak volala. Si skazená a dnes navyše ešte poriadne zlostná, lebo nemôžeš mať stále ustlané na ružiach. Len počkaj, Zlatko, keď zbohatnem. Potom sa budeš premávať v kočiaroch, topiť sa v zmrzline, topánkach s vysokými podpätkami a kyticiach a budeš mať na každý prst 10 ríšavých tanečníkov. Nebuď smiešna, Joe. Ohradila sa Meg, ale zároveň sa na sestriných táraninách rozosmiala a proti svojej vôli sa cítila lepšie. Buď rada, že som šašo. Keby som sa tvárila tak zdrvene a žalostne ako ty, boli by sme veru pekný párik. Ja si vďaka Bohu vždy nájdem niečo, čo ma rozveselí, aby som mala dobrú náladu. Tak už nešomri a vráť sa popoludní domov ako veselé zlatíčko. Joe povzbudivo potlapkala sestru po pleci. Ďalej šli každá svojou cestou, stískajúc v ruke kus teplého koláča a snažiať sa neklesať na duchu napriek mrazivému počasiu, ťažkej práci a nenaplneným túžbám, ktoré so sebou mladosť prináša. Keď pán Marsh prišiel o majetok v snahe pomôcť priateľovi v núdzi, dve najstaršie dievčatá prosili, aby si mohli aspoň čiastočne zarábať na živobytie. Rodičia im to dovolili, lebo verili, že nikdy nie je priskoro, aby človek začal zušľachťovať svoju vôľu, usilovnosť a nezávislosť. Obe sa teda pustili do práce s úprimným odhodlaním, ktoré zaručuje úspech napriek všetkým prekážkam. Margaret si našla miesto guvernantky a so svojím nízkym platom si pripadala bohatá. Ako hovorievala, mala rada prepich a jej úhlavným nepriateľom bola chudoba. Znášala ju ťažšie ako ostatné sestry, pretože si pamätala časy, keď bol ich dom krásny, život bezstarostný a plný potešenia a slovo nedostatok bolo neznámy pojem. Usilovala sa nebyť závislivá a nespokojná, ale každé dievča prirodzene túži po pekných veciach, veselých priateľoch, po vzdelaní a šťastnom živote. U Kingovcov denne vídala všetko, čo si prijala mať, pretože staršie sestry detí, o ktoré sa starala, len nedávno oficiálne predstavili v spoločnosti. Meg často zahliadla elegantné plesové róby a kytice, začula živé rozhovory o divadle, koncertoch, jazde na saniach a radovánkach všetkého druhu. Videla, ako rozhadzujú peniaze za maličkosti, ktoré by boli pre ňu vzácnosťou. Chudierka Meg sa sťažovala zriedka, niekedy však pociťovala nespravodlivosť a bola mrzutá k svojmu okoliu, pretože si ešte neuvedomovala, ako veľmi je požehnaná inými darmi, ktoré jediné môžu urobiť život človeka šťastným. Joe sa náhodou zapáčila tete Marshovej, ktorá bola chromá a potrebovala čúlu osobu, ktorá by sa o ňu starala. Keď sa rodina dostala do problémov, bezdetná stará dáma sa ponúkla, že jedno z dievčat adoptuje a veľmi sa urazila, keď jej ponuku odmietli. Priatelia ich varovali, že bohatá stará pani im v poslednej vôli neodkáže ani halier. Ale nezištní Marshovci vyhlásili: svojich dievčat sa nevzdáme ani za tucet majetkov. Či sme bohatí alebo chudobní, nič nás nerozdelí a budeme spolu šťastní. Stará dáma sa s nimi nejaký čas odmietala rozprávať, ale potom náhodou stretla u priateľov Joe a niečo na jej komediantskej tvári a neotesaných spôsoboch ju zaujalo. Navrhla, že ju vezme k sebe ako spoločníčku, čo sa Joe vôbec nepáčilo, ale keďže sa neobjavila žiadna zaujímavejšia príležitosť, ponuku napokon prijala. Na všeobecné prekvapenie vychádzala s popudlivou príbuznou veľmi dobre. Občas sa strhla búrka a raz Joe pripochodovala domov a vyhlásila, že už to viac neznesie, ale teta Marshová rýchlo všetko urovnala a opäť po ňu poslala s takým naliehaním, že nedokázala odmietnúť. V hĺbke srdca si totiž prchkú starú paniu celkom obľúbila. Najviac ju lákala obrovská knižnica plná krásnych kníh,
ktorú po smrti strýka Marsha ponechali na pospas prachu a pavúkom. Jo si pamätala milého starého pána, ktorý jej dovolil stavať železnice a mosty z veľkých slovníkov. Rozprával jej príbehy o čudesných obrázkoch v latinských knihách a kedykoľvek ju stretol na ulici, kupoval jej perníky. Tienistá izba plná prachu, busty uprene sa dívajúce dolu z vysokých políc, pohodlné kreslá, glóbusy a najmä prales kníh, po ktorom sa mohla do sytosti túlať. To všetko premieňalo v jej očiach knižnicu na krajinu dokonalého šťastia. Keď si teta Marshová zdriemla alebo mala hostí, Jo sa ponáhľala na toto tiché miesto, ponorila sa do kresla a hltala poéziu, romány, historické knihy, cestopisy a obrázky ako skutočný knihomol. Žiadne šťastie však netrvá večne. Práve keď sa Jo dostala k jadru príbehu, najkrajšiemu veršu alebo k najnebezpečnejšiemu cestovateľskému dobrodružstvu, ozval sa prenikavý hlas. Josephine! Josephine! V tej chvíli musela opustiť raj a pustiť sa do navíjania priadze, kúpania pudlíka alebo do hodinového čítania Belšamových esejí. Jo chcela dokázať niečo úžasné. Nemala ani poňatia o tom, čo to bude, ale predpokladala, že časom sa to ukáže samo. Zatiaľ ju najviac trápilo, že nemôže čítať, behať a jazdiť na koni toľko, koľko by si priala. Pre svoju prudkú povahu, ostrý jazyk a nepokojného ducha sa ustavične dostávala do problémov a tak bol jej život cyklom neprestajných zostupov a pádov, čo bolo komické a zároveň žalostné. Ale výcvik, ktorý dostala u tety Marchovej, jej prospieval a myšlienka na to, že si sama zarába na živobytie, ju navzdory častému pokriku Josephine hriala pri srdci. Bet bola príliš plachá na to, aby mohla chodiť do školy. Skúsila to, ale trpela tým tak veľmi, až to rodičia vzdali a otec ju začal učiť doma. Keď odišiel a mamku požiadali, aby venovala svoje schopnosti a sily spoločnosti na pomoc vojakom, Bet svedomite pokračovala ďalej sama a robila všetko, čo bolo v jej silách. Bola to malá gazdinka, pomáhala Hannah udržiavať domov čistý a pohodlný pre pracujúcich členov rodiny a nikdy za to nechcela nič okrem lásky. Jej dni boli dlhé a tiché, ale nikdy osamelé ani premárnené v nečinnosti, pretože jej malý svet obývali imaginárni priatelia a okrem toho bola od prírody usilovná ako včielka. Každé ráno budila a obliekala svojich 6 bábik, pretože bola stále dieťaťom a milovala svoje hračky. Boli poškodené a nie veľmi pekné a kým sa ich ujala Bet, nedarilo sa im veľmi dobre. Keď jej sestry odložili bábiky, zdedila ich práve ona, lebo Amy žiadne staré ani škaredé veci nechcela. Práve preto ich Bet opatrovala s veľkou nehou a dokonca zriadila nemocnicu pre choré bábiky. Nikto im nevrážal do vypchatých brúšiek špendlíky, nikto im nenadával ani ich nebil a ani tá najohavnejšia z nich nikdy netrpela ľahostajnosťou a nezáujmom. Naopak, všetky mali čo jesť a čo si obliecť. Ošetrovala ich a hladkala s nepolavujúcou oddanosťou. Jedna opustená troska bábiky kedysi patrila Joe a svoj búrlivý život skončila vo vreci na handri. Bet ju z toho ponurého sirotenca oslobodila a poskytla jej útočisko. Priviazala jej na obitú hlávku pekný čepček a keďže jej chýbali ruky a nohy, zakryla tieto nedostatky tak, že ju zabalila do prikryvky a pridelila tomuto chronickému invalidovi najlepšie miesto na svojej posteli. Keby sa niekto dozvedel, koľko starostlivosti táto bábika dostáva, asi by sa zasmial, ale v hĺbke srdca by ho to dojalo. Bet jej nosila kvety, čítala jej, právala ju na čerstvý vzduch, schovanú pod svojim kabátom. Spievala jej uspávanky a nikdy nešla do postele, kým nepoboskala jej špinavú tváričku a nezašepkala: Dúfam, že sa ti bude dobre spínkať, ty moje úbožiatko. Aj Bet mala svoje starosti, rovnako ako ostatní, a pretože nebola anjel, ale celkom obyčajné dievčatko, často uronila slzičku, ako hovorievala Joe. Bola smutná, pretože nemohla chodiť na hodiny hudby a nemala dobrý klavír. Milovala hudbu celým svojim srdcom,
Usilovne sa vzdelávala a na rozladenom starom nástroji cvičila tak trpezlivo, až sa zdalo, že by jej niekto, nechceme ukázať prstom na tetu Marčovu, mal pomôcť. Nikto to však neurobil a nikto nevidel, ako Beth utiera slzičky zo zažltnutých rozladených klávesov, keď je sama. Pri práci spievala ako škovránok. Nikdy nebola príliš unavená, aby zahrala mamičke a sestrám. A každý deň si s iskričkou nádeje hovorila: viem, že jedného dňa sa budem môcť venovať hudbe, keď budem dobrá. Vo svete žije mnoho takýchto Beth. Sú plaché a tiché, sedia v kútiku, kým ich niekto nepotrebuje a bez reptania žijú pre ostatných. Nikto si ich obeť nevšimne, kým svrček na kozube neprestane cvrlikať a ich milá, slnečná prítomnosť nezmizne a nezanechá za sebou len ticho a tieň. Keby sa niekto Amy opýtal, čo považuje za najväčší problém svojho života, okamžite by odpovedala: môj nos. Keď bola ešte bábätkom, Jo ju nechtiac pustila do vedra s uhlím. A Amy trvala na tom, že ten pád jej zohavil nos raz a navždy. Nemala ho ani veľký, ani červený a zdá iba trochu rozpleštený a nech si ho poťahovala ako chcela, po aristokratickej špičke ani stopy. Neprekážalo to nikomu okrem nej a príslušná časť tváre vekom predsa len trochu vyrástla spolu s Amy. No tá aj naďalej túžila po gréckom nose a ustavične ho kreslila na všetky tabulky v dome, aby sa trochu utešila. Malý Rafael, ako ju sestry prezývali, oplýval nepopierateľným výtvarným talentom. Amy bola najšťastnejšia, keď malovala kvety, kreslila víly alebo čudesnými umeleckými výtvormi ilustrovala poviedky. Učitelia sa sťažovali, že namiesto počtov si na tabuľku maluje zvieratka, na prázdne listy atlasu dokresluje mapy a zo všetkých jej kníh v nestráženom okamihu vyletujú vydarené karikatúry. Učila sa horko ťažko priemerne a pokarhaniam unikala len vďaka tomu, že sa správala veľmi vzorne. Medzi spolužiačkami bola obľúbená, pretože mala stále dobrú náladu a ľuďom sa dokázala zapáčiť bez veľkého úsilia. Obdivovali jej vyberané spôsoby a spoločenské zručnosti, pretože vedela nielen kresliť, ale aj zahrať na klavíri 12 melódií, háčkovať a čítať po francúzsky tak, že nesprávne vyslovila asi len 2/3 slov. Smutne hovorievala: keď bol papa bohatý, robili sme to a to, čo bolo veľmi dojímavé, a takisto používala zložité slová, ktoré dievčatá považovali za dokonale elegantné. Amy bola na najlepšej ceste stať sa poriadne rozmaznaným dievčaťom, lebo každý s ňou zaobchádzal v rukavičkách a jej sebeckosť a drobné rozmary utešene prekvitali. Jedna vec však jej márnivosť trochu tlmila. Musela nosiť šaty po sesternici. Florencina mama však nemala ani štipku vkusu a Amy nesmierne trpela, pretože bola nútená nosiť červený čepiec namiesto modrého, škaredé šaty a strakaté zástierky, ktoré sa k ním vôbec nehodili. Všetko bolo kvalitné, dobre ušité a takmer nenosené, ale urážalo Amyno umelecké cítenie, najmä tej zimy, keď musela nosiť do školy bledofialové šaty so žltými bodkami bez ozdobného lemu. Mojou jedinou útechou je to, povedala najstaršej sestre so slzami v očiach, že mi mamka neskracuje šaty, keď ju zlostím, ako to robí mama Márie Parksovej. Bože, je to naozaj hrozné, lebo niekedy sa správa tak nemožne, že má sukňu povyše kolien a nemôže ísť do školy. Keď si spomeniem na tú degradáciu, som vďačná aj za svoj plochý nos a fialové šaty posiaté žltými petardami. Meg bola Amyna dôvernička a strážkyňa a vďaka akejsi zvláštnej príťažlivosti protikladov zohrávala Jo rovnakú úlohu pre jemnú Beth. Iba jej sa to plaché dieťa zverovalo so svojimi myšlienkami a nevedomky ovládalo veľkú pojašenú sestru lepšie než ktokoľvek iný v rodine. Obe staršie dievčatá sa mali veľmi rady, ale každá z nich si vzala na starosť aj jednu mladšiu sestru. Hovorievali tomu hrať sa na mamu. S materinským inštinktom malých žien nahradili odložené bábiky svojimi malými sestrami. Prihodilo sa niektorej z vás niečo zaujímavé?
Dnes som mala taký otravný deň, že by som dala život za trochu zábavy. Utrúsila Meg, keď spolu večer sedeli a šili. Ja som si dnes užila s tetou a pretože to pre mňa dopadlo skvelo, poviem vám o tom. Začala Jo, ktorá zbožňovala rozprávanie príbehov. Čítala som jej toho nekonečného Belšama a ako vždy som len tak mrmlala, pretože teta hneď zaspí. A ja si potom vyťahnem nejakú peknú knižku a čítam ako bláznivá, až kým sa nezobudí. Bola som ospalá a predtým, ako jej odkvecla hlava, som si poriadne zívla. Opýtala sa ma, či chcem tú knihu zjesť, keď tak doširoka otváram ústa. Nechcela som byť drzá, ale povedala som, kiež by som tak mohla, aspoň by som sa jej zbavila. Dlho mi kázala o mojich hriechoch a povedala, nech sedím a premýšľam o nich, že si len na chvíľu zdriemne. Nikdy to nie je len chvíľka, takže keď sa jej čepiec začal knísať ako zvetnutá Georgina, vyťahla som z vrecka farára z Wakefieldu a pustila sa do čítania, sledujúc jedným očkom spiacu tetu. Keď som sa dostala k pasáži, kde všetci spadnú do vody, pozabudla som sa a začala som sa nahlas smiať. Teta sa zobudila a pretože mala po zdriemnutí lepšiu náladu, kázala mi, aby som jej kúsok prečítala. Nech vidí, akej frivolnej knihe dávam prednosť pred hodnotným a poučným Belšamom. Snažila som sa zo všetkých síl a jej sa to páčilo, aj keď povedala iba, nerozumiem, o čom to celé je. Vráť sa na začiatok, dieťa. A tak som sa vrátila a usilovala sa, aby boli Primroseovci čo najzaujímavejší. Raz som zlomyselne prestala čítať práve vo chvíli, keď to bolo zvlášť napínavé a pokorne som povedala. Obávam sa, madam, že vás to nudí. Nemám už prestať? Schmatla pletenie, ktoré jej vypadlo z rúk. Ostro na mňa zazrela cez okuliare a stručne odsekla. Dočítaj kapitolu, slečinka, a nebuď bezočivá. Priznala sa, že sa jej to páči? Zaujímala sa Meg. Kdeže? Ale nechala starého Belšama odpočívať a keď som sa popoludní vrátila po zabudnuté rukavice, našla som ju ponorenú do farára až po uši. Vôbec nepočula, ako sa smejem a tancujem v hale na oslavu toho, že nastanú lepšie časy. Ako krásne by mohla žiť, keby chcela. Ani jej tie peniaze veľmi nezávidím. Napokon, aj bohatí ľudia majú svoje starosti, rovnako ako chudobní. Aspoň myslím, uzavrela Jo. To mi pripomína, ozvala sa Meg, že aj ja mám pre vás historku. Nie takú smiešnú ako Join zážitok, ale keď som prišla domov, veľa som o tom premýšľala. Dnes boli u Kingovcov všetci rozrušení a jedno z detí mi povedalo, že najstarší brat urobil niečo hrozné a ocko ho vyhnal z domu. Počula som pani Kingovu plakať a pána Kinga veľmi hlasno hovoriť. Grace a Ellen odvrátili tvár, keď prechádzali popri mne, aby som nevidela ich červené a opuchnuté oči. Nekladala som im žiadne otázky. Samozrejme, ale bolo mi ich veľmi ľúto. Ešte, že nemám žiadneho skazeného brata, ktorý by robil zlé veci a priviedol rodinu do hanby. Myslím, že urobiť si hanbu v škole je omnoho horšejšie ako čokoľvek, čo môžu vyviesť zlí chlapci. Povedala Amy a potriasla hlavou, ako by v živote už všeličo zažila. Suzy Perkinsova dnes prišla do školy s prekrásnym prstienkom s červeným karneolom. Strašne som po ňom túžila a želala som si byť na jej mieste. No, a ona nakreslila obrázok pána Davisa s obrovitánskym nosom, hrbom a so slovami Mladé dámy, ja vás vidím, vychádzajúcimi z jeho úst v bubline. Práve keď sme sa na tom smiali, zbadal nás a prikázal Suzy, aby mu priniesla tabuľku. Bola úplne paralizovaná od strachu, ale šla k nemu a čo si myslíte, že urobil? Chytil ju za ucho. Za ucho! Len si predstavte tú hrôzu. Odviedol ju pred tabulu a donútil ju tam stať pol hodiny s tabulkou otočenou tak, aby každý videl, čo je tam nakreslené. A dievčatá sa na tom obrázku nesmiali? Opýtala sa Jo, ktorá sa dokázala vcítiť do chúlostivej situácie. Ani jedno. Sedeli ticho ako myšky a Suzy veľmi plakala, som o tom presvedčená. Vôbec som jej nezávidela, pretože ani milión prstienkov s karneolom
by ma v takejto situácii neutešil. Nikdy by som sa nepreniesla ponad takéto zdrvujúce poníženie. Amy pokračovala v práci s hrdým vedomím vlastnej cnosti, potešená, že jedným dychom úspešne vyslovila niekoľko ťažkých slov. Ja som dnes ráno videla niečo, čo sa mi páčilo. Chcela som vám o tom povedať už pri večeri, ale zabudla som. Ozvala sa Beth a mimovoľne začala upratovať Join rozhádzaný košík so šitím. Keď som šla kúpiť ústrice pre Hannah, stretla som v obchode s rybami pána Lorenza, ale nevidel ma, pretože som sa schovala za súd a on sa rozprával s predavačom, pánom Kuterom. Prišla nejaká chudobná žena s vedrom a handrou. Pýtala sa pána Kutera, či mu tam môže za kúsok ryby upratať, pretože nemá pre deti nič na večeru. A celý deň sa jej nepodarilo nájsť nejakú prácu. Pán Kuter sa ponáhľal a dosť zlostne odsekol nie. Odchádzala teda sklamanie preč, keď tom pán Lorenz zahnutým koncom palice zvesil z háka veľkú rybu a natiahol ju smerom k nej. Bola taká šťastná a prekvapená, že ju vzala len tak do náručia a stále mu ďakovala. Povedal jej, nech ide variť, a ona sa celá natešená ponáhľala domov. Nebolo to od neho pekné? Och, tá ale vyzerala smiešne. Objímala tú veľkú klskú rybu a dookola opakovala, nech pána Lorenza Boh požehnáva. Keď sa dosmiali na Betinej historke, poprosili mamičku o ďalšiu a ona po chvíľke premýšľania s vážnosťou povedala: Keď som dnes v dielni strihala látku na modré flanelové kabáty, robila som si starosti o otecka. Myslela som na to, aké osamelé a bezbranné by sme boli, keby sa mu niečo stalo. Neboli to najmudrejšie myšlienky, ale ustavične som sa trápila, až kým neprišiel s objednávkou jeden starý pán. Sadol si vedľa mňa a tak som sa s ním dala do rečí, pretože vyzeral chudobne, unavene a ustarane. Máte v armáde synov? Opýtala som sa, lebo lístok, s ktorým prišiel, nebol pre mňa. Áno, madam, mal som ich 4, ale 2 zabili. 3 je v zajatí a 4. idem práve navštíviť do Washingtonskej nemocnice. Je na tom veľmi zlé, odvetil tichým hlasom. Pane, urobili ste pre svoju vlast veľa, povedala som a v tej chvíli som necítila lútosť, ale úctu. Ani o trochu viac, než bolo mojou povinnosťou, madam. Šiel by som bojovať sám, keby som vládal, ale nevládzem, a tak som daroval svojich chlapcov, bez nároku na odmenu. Hovoril veľmi srdečne a úprimne a vyzeral šťastný, že pre vás obetoval všetko. Cítila som sa zahambená, pretože ja som obetovala len jedného muža a zdalo sa mi to priveľa, kým on dal bez váhania 4. Nemám doma všetky svoje céry, ktoré ma môžu utešiť. A on sa chystal dať možno posledné s Bohom synovi, ktorý ho čakal v nemocnici, ďaleko od domova. Cítila som sa nesmierne bohatá a šťastná, keď som si pomyslela na to, aká som požehnaná. Pripravila som mu pekný balíček, dala som mu nejaké peniaze a zo srdca som mu poďakovala za lekciu, ktorú mi udelil. Mamička, porozprávaj nám prosím ešte nejaký poučný príbeh, ako bol tento. Rada o nich potom premýšľam, ak sú zo života a nie je v nich priveľa kázania. Ozvala sa Joe po chvíľke ticha. Pani Marčová sa usmiala a hneď spustila, veď tomuto malému publiku rozprávala príbehy už celé roky a vedela, čím ho poteší. Kde bolo, tam bolo, žili raz 4 dievčatá, ktoré mali čo jesť a piť, aj čo na seba. Viedli celkom pohodlný a zábavný život. Mali milých priateľov a rodičov, ktorých veľmi lúbili, no oni aj tak neboli spokojné. Tu poslucháčky krátmo na seba pozreli a horlivo sa pustili do šitia. Tieto dievčatá sa snažili byť dobré a dali si množstvo skvelých predsavzatí, no príliš ich nedodržiavali. Stále hovorili, keby sme tak mali to a ono, alebo keby sme mohli robiť toto a hento. A úplne zabúdali, koľko toho v skutočnosti majú a koľko zábavných vecí vlastne môžu robiť. Preto sa opýtali jednej starenky, či nepozná nejaké zaklínadlo, ktorým by si privolali šťastie. Starenka povedala: keď budete nespokojné, spomente si na dary, ktoré ste už dostali a buďte za ne vďačné.
Tu Joe rýchlo zdvihla zrak, ako by chcela niečo povedať, ale rozmyslela si to, pretože pochopila, že príbeh sa ešte nekončí. Boli to rozumné dievčatá a tak sa rozhodli, že príjmu jej radu a už onedlho ich prekvapilo, ako dobre sa im darí. Jedna zistila, že peniaze nedokážu odvrátiť od boháčov hanbu ani smútok, ďalšia, že napriek chudobe a vďaka svojej mladosti, zdraviu a veselej povahe je omnoho šťastnejší než istá hnevlivá chorá stará dáma, ktorá si svoje bohatstvo nemôže užiť. Tretia si uvedomila, že pomáhať s večerou je síce nepríjemné, ale omnoho ťažšie je, keď o ňu musíte žobrať. A štvrtá sa dozvedela, že ani prstieňok s karneolom nemá takú hodnotu ako slušné správanie. Tak sa dohodli, že sa prestanú sťažovať, budú sa tešiť z darov, ktoré dostali a budú sa usilovať, aby si ich zaslúžili, pretože inak by o ne mohli prísť. Verím, že sa nikdy nesklamali a neoľutovali, že sa riadili starenkynou radou. Teda, mamička, to si urobila veľmi šikovne, keď si obrátila naše vlastné príbehy proti nám a namiesto vymysleného príbehu si nám vlastne pripravila kázanie. Zvolala Meg. Mne sa tá prednáška páčila. Takto to robievalo otecko, dodala Beth zamyslene a narovnávala ihly na Joinej ihelničke. Ja sa zďaleka nesťažujem toľko ako ostatní a od dnes budem ešte opatrnejšia než doteraz. Poučila som sa zo Suzinho poklesku, moralizovala Amy. Túto lekciu sme nepochybne potrebovali a budeme si ju pamätať. A ak nie, len povedz ako stará Chloe v chalúbke strýčka Toma. Myslíte na svoje požehnanie, deťúrence. Myslíte na svoje požehnanie. Dodala Joe, ktorá si ani za nič nemohla odpustiť trochu zábavy, hoci si mamičkino kázanie zobrala k srdcu, rovnako ako ostatné sestry.